Tento videorecept bude o jedle, ktoré má po celom svete aj vlastné fankluby, samostatné reštaurácie, stánky s pouličným občerstvením a nespočetne veľa úprav, základných či vylepšených receptúr. A k tým teraz pridám aj tú moju najnovšiu. Bude to falafel. Teda malé roztomilé guľky, fašírky alebo placky, či akýkoľvek iný tvar vyformujete, bez ohľadu na tvar v preklade falafel poznáme ako krokety z cícer. Najbežnejšie a asi aj najpopulárnejšie sú samozrejme vyprážané, to spoznáte podľa farby aj tvaru, pretože sú prážané vo veľkom množstve tuku. Falafel však môžete upiecť ako fašírkové placky aj na panvíci, kde toho oleja bude treba omnoho menej, alebo ho môžete upiecť v rúre a práve to je dnešný prípad. Postačia nám k tomu necelé 2 lyžice oleja. Okrem toho pridám cibuľky a veľa petržlenovej vňate, takže na rozdiel od klasického žltkastého falafelu, tento bude mať taký trochu zelenší nádych. Tu je recept. Cícer na tento falafel netreba variť, zvoľte preto sušený namiesto predvareného či konzervovaného. Cícer cez noc alebo aspoň na 7 hodín necháme namočený vo väčšom množstve vody. Namočený cícer scedíme, dôkladne prepláchneme pod tečúcou vodou a premiestnime do širšieho mixéra s čepeľou. Pridáme pokrájanú cibuľu, posekané strúčiky cesnaku, jarné cibuľky, ktoré takisto najprv pokrájame, štedrú dávku petržlenovej vňate bez stoniek a pridáme lyžicu dižonskej horčice, lyžicu olivového oleja, lyžicu mletej, ideálne rímskej rastce, štipku čierneho korenia, lyžicu soli a napokon 2 lyžice citrónovej šťavy. Nárazovým mixovaním všetko spojíme tak, aby vznikla jednotná masa, nie však riedka kaša. Strúhanku zmiešame so sódou a napokon veľmi krátko premixujeme so zvyškom surovín. Cesto prikryjeme fóliou a vložíme aspoň na pol hodinu do chladničky. Z vychladeného cesta ručne tvarujeme malé guľvočky, na každý kus použijeme len polievkovú lyžicu cesta. V prípade, ak je cesto aj po odležaní vďaka cíceru vlhké, dodatočne primiešame strúhanku. Guľky potrieme olivovým olejom a rozmiestnime na plechu vyslanom papierom na pečenie. Aby olej rovnomerne pokryl celý povrch, každý kúsok pred uložením ešte krátko poprehadzujeme v dlaniach. Plech vložíme do vyhriatej rúry s teplotou 210 stupňov a pečieme najprv 10 minút, potom guľky otočíme, potrieme olivovým olejom a pečieme ďalších 10 minút. Podávame s pečivom, pitou, tortilou, šalátom aj samostatne, tu je pár tipov ako na to. Čerstvo opečenú tortilu stačí potrieť humusom, pridať šalát, kapustu či inú zeleninu, dochutiť olivovým olejom, sezamovou tahiny pastou a samozrejme pridať falafel. Vhod príde aj jogurtový dip s bylinkami, extra porcia cícerového humusu alebo čerstvé pečivo. Falafel z tohto cesta môžete vytvarovať aj na malé oválne fašírky a opekať ich na panvici potretej olejom alebo vyprážať. Skúste do cesta pridať aj mladý špenát a po prekrojení budete mať krásne zelené kúsky. Všetky suroviny aj s písaným receptom nájdete aj tento raz dole pod videom. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj v ďalšom videorecepte.